Ideme behať. No. Už nevládzem. Takže kus chôdza. Hej. Je to taký les. Neviem. Tam je tačo. Tam je dom. Tu je plot elektrický. Tu je ďalší dom. Tu. Tam je auto. Tam je rieka. Ako si nevidno. A tam je taký domek. Jak vidíte, to hnedé. Tam tu je rieka. Asi už teraz to lepšie vidno. A tu sú lúpavy. Ďalšie kvietky. A už tu. Tam je rieka. Počkajte. Takto. Tam je už aj rieka. Taká lavička. Tam je taký vodopád. Asi nevidno až tak dobre. Tak. Takže dajte odber, like, ak chcete viac takých podobných videí. Takže čus.